mluvčí z produktového oddělení Memoda. Dneska je tady s námi pan Čelovský, obchodní zástupce firmy Longi. Dobrý deň. A dneska si povíme něco o firmě Longi, o nových panelech řady Haymo X6 a na konci bude prostor pro vaše dotazy, kdybyste měli nějaké dotazy. Tak já vám děkuji za účast a předám slovo panu Čelovskému, který uvede firmu. Ďakujem za slovo. Tak začal by som mojou osobou. Som obchodný zástupca pre Českú a Slovenskú republiku spoločnosti Longi a v oblasti PV biznisu pracujem od roku 2018. Takže prešli by sme vlastne k spoločnosti Longi. Spoločnosť Longi bola založená v roku 2000. Začala vlastne výrobou tzv. Ingot a waferov. Masová produkcia začala v roku zhruba 2004-2005. No a vlastne od roku 2014 sa otvorila ďalšia divízia, tzv. Solar Longi, čo je výroba už vlastne hotových produktov. A to sú fotovoltické moduly. Stále spoločnosť Longi vyrába aj wafere, ktoré predáva aj externe a zároveň je tu divízia vlastne Longi Solar, ktorá vyrába a finalizuje fotovoltické moduly, ktoré predáva na trh na celom svete. Ďalším krokom bolo rok 2021, kedy sa otvorila ďalšia divízia a to je tzv. Longi Hydrogen, to znamená výroba vlastne zeleného hydrogenu. Táto divízia je takisto prítomná aj na európskom kontinente. Pokiaľ ide o vlastne veľkosť spoločnosti Longi v oblasti vlastne PV priemyslu, tak patrí medzi najväčšie spoločnosti. Môžeme vidieť vlastne na slajde za rok 2022 bol vlastne prevádzkový príjem, je to v dolároch 20 biliónov, to znamená 20 miliard dolárov. Zisk bol, čistý zisk tvoril 2,3 miliardy. Investície boli na úrovni do výskumu na úrovni vyššie viac ako 1 miliardy dolárov. Aj z toho môžeme vidieť, že spoločnosť Longi investuje vlastne veľa do výskumu a vývoju a to sa vlastne prejavuje, povieme si neskôr, aj vlastne na patentoch a dosiahnutých výsledkov. Potom nižšie máme údaje vlastne za rok 2023, tie ešte nie sú kompletné, predstavujú vlastne len prvý pôrok. To znamená, vidíme, že je to zhruba, najmä tomu na tej polovičke, čo zodpovedá vlastne minulému roku. Potom môžeme vidieť vlastne, koľko v roku 2022 bolo dodaných vlastne podložiek, to znamená waferov. Dokopy to bolo 85 gigawatov, to znamená, to je v tisíckach megawatov. Z toho vlastne na vlastné moduly bolo použité 46, to znamená, predalo sa v roku 2022 46 gigawatov vlastne hotových fotovoltických modulov v rámci celého sveta. Nižšie máme údaje vlastne pre rok 2023, ale to sú plánované produkčné kapacity, to znamená, to nie je to, čo sa dodá, ale aká bola plánovaná produkčná kapacita. Tie čísla budú plus minus zodpovedať vlastne roku 2022. To znamená, že ten predpokladaná predaj, to znamená zásielka modulov za celý rok bude okolo tých 46 takisto gigawatov. Spoločnosť Longi zamestnáva celkovo 70 000 zamestnancov, je prítomná v 30 krajinách a v Európe má významné vlastne personálne zastúpenie, čo ju odlišuje od iných veľkých výrobcov. Prešiel by som na ďalší slajd. Tu môžeme vlastne vidieť výsledky vlastne predaja modulov a vidíme, že v roku 20 až 2022 Longi bolo číslom 1 v predaji, čo sa týka vlastne množstva predaných fotovoltických modulov. V roku 2023 sa umiestnila pravdepodobne, to bude vlastne druhá priečka. Tie rozdiely nie sú veľké, ale vlastne vidíme ako kontinuálny vlastne účasť na v podstate v prvej trojke. Takže tu máme vlastne takýto grafik, ktorý nám ukazuje v podstate vývoj percentuálneho zastúpenia vlastne tzv. Ako monokryštalických a polykryštalických modulov. Vidíme vlastne v tom počiatku, kto je
vo fotovoltaike dlhšiu dobu, tak vie, že vlastne v istom období si konkurovali poly- a monokryštalické články. Hej. Postupne vlastne ten vývoj alebo ten konkurenčný boj vyhral ten monokryštalický článok, ktorý vlastne v dnešnej dobe v podstate ako zastúpený skoro na 100%. Hej. Zaujímavé je to, že vlastne spoločnosť Longi od začiatku vsadila kartu na monokryštalické a nikdy sa nezaoberala výrobou vlastne polykryštalických článkov ani modulov. Hej. To znamená, rozhodli sa správne aj v tom zmysle, že v podstate sa ukázal ten monokryštál ako lepší aj z hľadiska výroby, aj z hľadiska prevádzkových, respektíve výrobných nákladov. Tuto môžeme vidieť nejakú históriu vlastne vývoja tých článkov fotovoltických od úplného počiatku, úplného základného vlastne článku, tzv. BSF. To je možno menej známy, ale myslím si, že všetci budeme poznať už pojem PERC. Hej. To bol už v podstate upgrade, kedy sa dodali ďalšie vrstve k tej kremikovej vlastne doštičke, k kremikovému v podstate waferu. Tak začali sa pridávať vlastne ďalšie vrstvy, ktoré zvýšili vlastne efektivitu modulov. Hej. Ďalším nejakým upgradeom vlastne sa stala technológia TOPCon, hej, ktorá v dnešnej dobe dá sa povedať prevládá. Hej, nakoľko už PERC moduly, čo sa týka Európy, tak tento rok už budú predstavovať vlastne oveľa menší podiel celkového predaja ako TOPCon. Hej. Chcem upozorniť na jednu vec, že veľa ľudí si zamieňa možno pojem TOPCon s pojmom tzv. N-type. Hej. To sú úplne dve odlišné veci. N-type je typ vlastne waferu, to znamená typ celsu, to znamená typ kryštálu, kremika, a TOPCon je vlastne ako technológia zase toho vrstvenia tých jednotlivých vrstiev. Väčšina, ale drvá väčšina vlastne tých N-typov na trhu produktov má zároveň technológiu TOPCon, preto sa skôr je zaužívaný ten pojem možno TOPCon v názve. Potom je tu vlastne technológia IBC, čo je vlastne ten back kontakt, ktorý využívame aj my. Vidíme, že vlastne tá technológia už bola vyvinutá ako základ, v podstate nejaká tá kostra tej technológie bola vyvinutá už v roku 75. To znamená, nie je to niečo nové, čo je vlastne výhoda v tom, že je to časom už oskúšaná technológia. Samozrejme to, čo je teraz, je upgradenuté a prevedené do vlastne nejakého vyššieho stupňa, ale ten základ vlastne bol už vyvinutý v roku 75. A potom to máme tzv. Heterojunction celsy, moduly, čo je vlastne technológia, ktorá už taktiež je na trhu, zároveň sa ešte vyvíja, je to vlastne zase nejaký upgrade tých celsov, kedy sa vlastne ku kryštalickému kremiku dodáva amorfný kremik. Hej? To znamená, je tam vrstvenie. Hej. Poďme na ďalší slajd. Dobre, tu môžeme vidieť vlastne aj, aké boli dosahované efficiency, to znamená efektivita modulov. Vidíme, že vlastne ten počiatočný produkt článkový BSF mal pod 20%, potom došiel vlastne PERC, vidíme, že tie efficiency boli ako prakticky, väčšina výrobkov bola okolo 21,5, myslím v zmysle modulov, lebo jedna vec je efektivita článku, efektivita modulu je stále trošku nižšia. Teoretická účinnosť článku je pri PERCu je 24,5, no a posledná časť môžeme vidieť vlastne novú tzv. Nové technológie, vysoko účinné, kde môžeme zahrátať vlastne tie tri technológie, to znamená back contact, TOPCon a heterojunction. Vidíme vlastne podľa týchto čísel, podľa percenta, že teoretická maximálna účinnosť je možné dosiahnuť v podstate najvyššiu pri back kontakte. 29,1%. Máme zase v podstate ten vývoj, to sme mali, preskočil som, pardon. Dobre, tu je celkom zaujímavý graf, a to znamená dosiahnutých rekordov spoločnosti Longi s rôznymi technológiami. Vidíme vlastne ten P-type, PERC, 24,6%, bolo to už v roku 2019, potom tam môžeme vidieť N-type TOPCon, to znamená N-typeový cell s TOPCon technológiou 25%, a postupne to rástlo, vidíme vlastne maximum v
bol dosiahnutý vlastne s heterojunction technológiou 26,8. A čo je zaujímavé, tento údaj, to je rekord, ktorý spoločnosť Longi, svetový rekord dosiahla v roku 2022. A to je vlastne, tu vidíme spojenie toho heterojunction a vlastne tej backside technológie, to znamená, je to zadného kontaktu. Je to svetový rekord dosiahnutá účinnosť článku 27,09%. Ďalší rekord bol dosiahnutý minulý rok spoločnosťou Longi. Svetový rekord vlastne účinnosti 33,9%. A to je úplne nová technológia, ktorá ešte komerčne nie je aplikovaná. Otázka, kedy bude. Je to tzv. Tandem technológia, kedy v podstate je tam vrstvenie ako keby dvoch článkov. Jeden je klasický, to znamená kremikový, ten, ktorý používame teraz, a je tam ďalšia vrstva, ako keby ďalší cells, a to je tzv. Perovskit. To je vlastne minerál. To znamená, že sú ako keby, dá sa povedať, na sebe dva moduly, zjednodušene povedané. Otázka je, kedy sa tento produkt komerčne dostane na trh. Je to ešte ako hudba určite v budúcnosti neblízkej. Takže tu je vlastne vysvetlenie. Na tomto slajde môžeme vidieť vysvetlenie, čo je to vlastne back contact technológia. Ono je to vlastne ako keby platforma, nakoľko vlastne back contact je možné využiť či už vlastne s klasickým perkom, alebo s N-typom, alebo s klasickým P-typom, alebo aj s heterojunction vlastne cellsom. Je to platforma, kde vieme aplikovať v podstate, ktorú vieme aplikovať na všetky kremikové vlastne doštičky. Vidíme vlastne porovnanie vlastne čo je výhoda toho backside kontaktu, vidíme neskôr na obrázku. Vlastne nedochádza tam k tieneniu v dôsledku zberníc. Ako úplne najjednoduchším znakom, ako rozpoznáte back contact technológiu na modulu, je to, že nevidíte na tom článku, nevidíte tie zbernice. To znamená, ten povrch je hladký, čistý, čierny, ako monitor telefónu. To znamená, nedochádza tam k tieneniu, tie zbernice sú zo spodu modulu pod vlastne fóliou. Takže vlastne tá strata z dôvodu tienenia tam je nulová, na rozdiel vlastne od topconu, alebo aj heterojunction. Potom tam vidíme redukcia straty v dôsledku oxidu, tunelového oxidu, ktorý vlastne vzniká pri výrobe, ako keby nejaká nedokonalosť výroby, a tu vidíme vlastne taktiež v podstate ako najlepšie parametre redukcia je 80% oproti perku, taktiež heterojunction technológia má vlastne rovnakú redukciu, takže tej straty z dôvodu vlastne tunelového oxidu. Tak prejdeme ďalej. Tu máme obrázok vlastne, ako vyzerá HPBC, to znamená tá patentovaná technológia Longi, čo v preklade znamená Hybrid Passive Back Contact. Back Contact znamená, že tie rozvodnice sú zo spodu, to znamená, nevidíme ich, to, čo som spomínal pred chvíľou. A potom je tam vlastne ten Hybrid Passive, to je niečo, dá sa povedať, veľmi podobné topconu. To znamená, sú tam dodané ďalšie vrstvy, tu je v prípade vlastne Longi sú až dve, jedna je na vrchu, vidíme vlastne predná viacvrstová pasivácia a potom máme vlastne zadná hybridná pasivácia. To znamená, dalo by sa povedať, že naša technológia, ktorá je kombinácia back kontaktu a topconu. S tým, že využívame P-type cells a nie N-type, vysvetlíme si aj neskôr prečo. Vlastne najväčšie výhody technológie HPBC sú estetický vzhľad, to znamená, ten modul je estetickejší, v prípade, keď je vo full black verzii, tak je ešte estetickejší, nevidíme tam tie rozvodnice, je hladký, čistý, čierny. Efektívnosť, ako sme si ukázali, najvyššia vlastne efficiency, spoľahlivosť. To je práve ten dôvod, rozoberieme si to neskôr, prečo sa spoločnosť Longi rozhodla, že bude aplikovať tú backside back contact technológiu vlastne na P-type, nie na N-type. No a inteligentný v zmysle, že
jednoducho ten management výkonu je tam taktiež lepší ako v prípade napríklad PERC modulov. Tu je obrázok vlastne tej základnej modelovej rady produktov HMO X6. Vidíme, že máme vlastne 3 hlavné produkty, 54-salsové, ktoré sú hlavne používané na rezidenčný segment, potom je tam 66-salsový produkt, sú to ako half, sú to ako katované moduly, to znamená tých článkov je stále x2, ako aj všetci iní výrobcovia, a potom je tam produkt, ktorý je určený hlavne na pozemnú inštaláciu, a to je 72 salsový modul, ktorý má dĺžku 2278 mm. Potom vlastne tieto produkty sa delia ako keby ešte na 2 podsérie, Explorer a Scientist. Scientist má stále vlastne 25-ročnú produktovú záruku, kdežto Explorer má 15 rokov produktovú záruku, staršie PERC moduly mali len 12 rokov produktovú záruku. Uvidíme vlastne tie efficiency a zároveň vlastne dosahované maximálne watt peaky na jednotlivých produktoch. Pri 54 je to vlastne 440, pri tých verziách Explorer 66 je 430 a vlastne 72 je 585. Nižšie máme vlastne tie Scientist verzie, ktoré vidíme, že idú hore ešte o nejakých 15 watt peakov. Máme vlastne obrázok, ktorý nám znázorňuje a porovnáva vlastne degradáciu. Nie je to ako, že na záruke vlastne, keď vidíme, každý výrobca udáva záruku na produkt a potom lineárneho výkonu. Toto je niečo iné. To je práve, tento údaj hovorí o tom riziku degradácie z dôvodu napríklad microcrackov alebo vlastne tohoto oxidu, ktorý sa pri výrobe vyskytne. Tu vidíme ten zásadný rozdiel. Vlastne tie výške degradácie medzi PERC a medzi HMO 6, potom uvidíme vlastne aj pri N-type. Tu sú vlastne údaje šírky rámov, hmotnosti modulov, to myslím, že každý vie. Sú podobné údaje vlastne u všetkých výrobcov, nakoľko používajú rovnaký rozmer celsov, sú to M10, takže tie rozmery sú veľmi podobné. Môžeme vidieť obrázok, napravo je klasický full black modul, naľavo je tzv. Ultra black. Ten napravo je vlastne, alebo to je ešte vlastne PERC, to znamená, vidíme aj ten rozdiel, to šrafovanie z dôvodu tých zberníc. Video preskočíme. No a vlastne tu je 10 dôvodov, prečo vlastne kúpiť modul s back contact technológiou. Takže prvým bodom je bezproblémová integrácia tej backside technológie, back contact do vlastne osvedčených technológií, to znamená P-typeových cellsov, vynikajúce remeselné spracovanie. Spoločnosť Longi si dáva veľký pozor na dodržanie vlastne kvality toho výrobku, nielen aby tá záruka bola na papieri, ale aj v skutočnosti je to dosiahnuté aj tým, že vlastne spoločnosť Longi vyrába ingot, čo je základný produkt kryštálu, z ktorého sa vyrába ten wafer a z waferu sa vyrába cells. To znamená, celú tú produkciu od začiatku po koniec má vlastne v rámci vlastnej spoločnosti. Tak ďalším bodom je vlastne účinnosť, ktorá je vyššia ako pri Topcone. Potom to je podstatný bod, je 4. bod. Keď stihneme, tak ukážem k tomu vlastne obrázky. A to je redukcia tlaku zberníc. To je vlastne prepojenie jednotlivých cellsov a tam vlastne sa znižuje riziko tých microcrackov. To znamená, microcrack znamená, že dôjde k prasknutiu tej mriežky kremikovej, to znamená toho cellsu. To je práve základný rozdiel medzi N-type a P-type. Ten N-type bunka je tenšia, že sa myslím, že o nejakých 30% tenšia ako pri P-type. Takže vlastne tam môže dôjsť k tomu, že tá bunka praskne a tým pádom vlastne stráca výkon. A pokiaľ sa to stane na viacerých,
bunkách daného modulu, tak sa znižuje výkon, pretože ten modul nejde na 100%, vypadnú niektoré vlastne z funkčnosti, niektoré bunky. Takže bod 5 je to, čo sme spomínali, nulové zatienenie, tým, že vlastne tie rozvodnice sú zo spodu, nie z vrchu, takže vlastne nedochádza k zatieneniu. A najväčšia vlastne výhoda v porovnaní s Topconom, s N-Typom, aktuálnym je vlastne, že v slabých svetelných podmienkach, to znamená ráno a večer, alebo keď je oblačnosť, tak je vyšší výkon vlastne našej technológie v porovnaní s Topconom až okolo 20%, 18-20%. V porovnaní s Topconom, s Perkom je to až 30%. Je to v ranných a večerných hodinách a v prípade vlastne slabých svetelných podmienok. Takže tu máme ďalší vlastne údaj a to je to, čo som spomínal, tie rizika vlastne, ktoré vznikajú pri výrobe, respektíve vlastne z dôvodu microcrackov, to znamená prasknutia tých doštičiek. Vidíme, že tá spoľahlivosť je riziko v podstate týchto chýb výrobných viac menej je oveľa nižšia pri našich moduloch ako pri Topconoch. Neprítomnosť kyslíkového kruhu, to je to, čo som vlastne spomínal taktiež, že vlastne dochádza k tomu pri výrobe. Nakoľko vlastne pri výrobe N-typového celsu sa používa vyššia teplota ako pri P-typovom. To je dôvod, prečo vlastne vzniká väčšie riziko toho kyslíka v rámci tej bunky, čo znižuje potom výkon. Silná stránka, už viac menej bolo spomenuté, to znamená osvedčený P-type, P-type kryštál, vlastne kremík, ktorý je osvedčený časom, nakoľko sa vlastne, ako sme videli predtým, PERC, všetky tieto technológie boli vlastne P-typové monokryštalické. N-type je niečo nové, nehovorím, že zle, ukáže čas, ale je to aktuálne vlastne nie ešte overené časom. Ale vlastne tú našu platformu, technológiu, ten back contact je možné využiť vlastne aj na N-type, takže vlastne nie je to konkurencia. V podstate ten backside kontakt si nekonkuruje s N-typom, pretože N-type je typ použitého vlastne kryštálu, ako waferu. Posledným bodom je vlastne tá podskupina tzv. Scientist modulov, ktoré majú dosiahnutý jednak vyšší výkon, čo je dosiahnuté ďalšou vlastne doplneným vodíkom do mriežky kryštálu a zároveň je tam vlastne potom, ako som spomínal, vyššia produktová záruka, čo môže byť zaujímavé pri niektorých projektoch a podmienkach, ktoré si stanovuje vlastne konečný užívateľ alebo vlastník, a to je 25 rokov produktová záruka. Štandardne je 15. Ja by som teraz prešiel ešte pokiaľ mám čas, neviem. Martin, môžem ešte, alebo? Určite môžete, pokračujte. Ešte by som... Takže... Je vlastne simulácia a porovnávanie výkonov vlastne Perku, to znamená tej staršej technológie už a Topconu v porovnaní s našou HPBC technológiou. A vidíme vlastne ten rozdiel. Je to z reálnych meraní, to znamená, ďalej uvidíme grafy presne vlastne dosiahnutý výkon. Takže v porovnaní s Perkom je tá efektivita, to znamená dosiahnutý výkon o 5,4% vyšší, čo je významný rozdiel. Určite by som v dnešnej dobe už neodporúčal používať a kupovať nejaké lacné PERC moduly. Je to už prekonaná v podstate technológia a z hľadiska vlastne životnosti fotovoltickej elektrárne tie rozdiely budú fakt zásadné a nemá zmysel ísť do takýchto produktov už v dnešnej dobe. V porovnaní s Topconom je to zvýšenie okolo 1%. Je to nejaký priemerný údaj, záleží samozrejme od orientácie, od veľkosti inštalácie a tak ďalej, ale vlastne ten výkon, reálny dosiahnutý výkon je vyšší. Tu vlastne môžeme vidieť porovnanie vlastne dosiahnutého výkonu Topconu ako rezidenčnej, to znamená domovej inštalácie. Vidíme vlastne, kde boli použité moduly 430 W peak, naša vlastne technológia s Topconom.
N-typovým a vidíme, že ten rozdiel je 2,26% v náš prospech. V porovnaní pokiaľ by bol použitý nižší výkon, to znamená 440, ale 430, tak ten rozdiel by bola 4,7%. Ale tá ľavá strana, to je vlastne porovnávanie rovnakého inštalovaného výkonu, takže tento údaj je vlastne taký relevantnejší. Potom máme vlastne pri CNI projektoch, to znamená pri väčších inštaláciách, je to myslím, že 500 kW systém, kde vidíme taktiež porovnanie nášho modulu a porovnanie vlastne Topconu N-typu a vidíme, že tu je rozdiel dokonca 4,1% ročný, rozdiel ročného výkonu. A tu je to, čo som spomínal, to znamená tá vlastne najväčšia výhoda, jedna z najväčších výhod práve toho back kontakt technológie, kde vidíme, že napravo je klasický, to znamená to jedno, či to je N-type alebo Topcon, kde sú zbernice klasicky z vrchu a vidíme, že vlastne ten slnečný lúč, tie fotóny, ktoré dopadajú na modul, na ten článok, tak sú vlastne v tom mieste, kde je tá zbernica, tak je to ako neefektívna plocha, nie je využitá, nakoľko tam je tá zbernica. Naľavo vidíme vlastne ten back kontakt, kedy vlastne tie zbernice nie sú z vrchu, to znamená sú zo spodu, ich nevidíme a vôbec nedochádza vlastne tam nulové tienenie. Takže to nám vlastne pomáha dosiahnuť tú vyššiu efficiency, tú väčšiu účinnosť modulu. Sú všetky aj tie čísla predtým, ktoré sme si hovorili. No a tu môžeme vidieť práve to, čo som spomínal, že tá vlastne naša technológia má v porovnaní s Topconom najväčšiu výhodu, vlastne nie že najväčšiu výhodu, ale dosahuje najväčší rozdiel v prospech ako našich modulov v zlých svetelných podmienkach. Vidíme, že keď to irradiation je čím je nižšie, vidíme 200, tak vidíme, že ten naľavo graf, tak vidíme, že ten rozdiel je vlastne plus 2%. Napríklad. Takže ráno alebo večer je rozdiel výkonu zásadný. Tu vidíme v podstate taktiež, môžeme sa pozrieť napravo a vidíme vlastne, že kedy sú veľmi zlé svetelné podmienky, a to je to číslo, čo som spomínal už predtým, tak ten rozdiel je až 18, respektíve 20% v prospech našej technológie. V prípade štandardných svetelných podmienok ten rozdiel je minimálny, ale v prípade zlých, čo je častý prípad fotovoltických elektrární, pretože vieme, že laboratórne podmienky sú len v laboratóriu a nie v reálnom svete, takže ten údaj, respektíve tá vlastnosť fungovať lepšie v zlých svetelných podmienkach je, by som povedal, veľmi objektívne veľmi veľká výhoda našich modulů oproti konkurenci. Tady bych možná pana Čelovského doplnil ještě, na čem se to projeví, když budete mít střídač s nízkým startovacím napětím? No tak prejaví sa to v tom, že striedač, viete, prejaví sa to skôr v tom, že skôr zapne ten striedač, pretože vieme... Ano, určitě. To znamená... Budete nakombinovaný tyhle panely vlastně se střídačem s nízkým startovacím napětím, tak vy vlastně můžete vyrábět třeba o hodinu dřív už ráno a o hodinu později večer. Jasne, tak, to je správna pripomienka, to je vlastne veľká výhoda, zvlášť aj v prípade vlastne tých rodinných domov, kedy vlastne ten striedač sa spúšťa, ako hovoríte, zhruba o tú hodinu skôr, každý deň. Takže v súčte, keď si zoberieme za tú dobu životnosti fotovoltické elektrárny, tak je to ako citeľný prínos vlastne pre užívateľa. No aj zase porovnanie vlastne toho celkového vlastne výkonu, priemeru a v tých zlých svetelných podmienkach, to sme si viac menej povedali. A tu máme vlastne dosiahnutú prácu, to znamená kWh porovnaní vlastne Perku, Topconu a HIMO X6, to znamená našich backcontact technológie. No a vidíme, že vlastne ten ročný rozdiel, je to reálna simulácia, je dole vlastne poznámka, kde je napísané, že porovnávanie bolo robené týchto vlastne elektrární s rôznymi modulmi, bolo robené v
rovnakom čase, vlastne v rovnakých podmienkach. Až by to nedávalo zmysel aj potom porovnávať. No a vidíme, že ten rozdiel je, nebudem už hovoriť o perku, ale vidíme, že ten je extrémny, to je až 14%, preto hovorím, že fakt perk v dnešnej dobe dávať na používať už by som určite neodporúčal, ale aj v porovnaní s Topconom sme ešte plus 2, vlastne skoro 4%. To je taktiež nemalý rozdiel. Zvlášť, keď sa bavíme ešte o veľkých elektrárnach, samozrejme, čím väčšia elektráreň, tak tým vlastne v tej finančnej hodnote to vytvára väčší rozdiel. To znamená pri nejakých priemyselných inštaláciách to je zásadný rozdiel. Máme zase simuláciu, porovnanie, môžeme vidieť v reálnom čase N-typu a s N-typom a s perkom, tiež vidíme stále vlastne ten rozdiel. Naše moduly sú červený stĺpec, to znamená, vidíme, že v každom prípade vlastne ten tú reálnu prácu, ten reálny výkon, ktorý priniesol modul, tak bolo vyššie ako N-type. Máme zase porovnanie, v podstate taktiež simulácia Longy 575 so starým perkom a 575 Topcon, to znamená N-type. A taktiež vlastne vidíme ten rozdiel, že v porovnaní s N-typom prínos plus 2, skoro 4%. Tu je ten rozdiel, to, čo som spomínal, vlastne v tých zlých svetelných podmienkách, to znamená ráno a večer vidíme, že ten rozdiel v generovanom výkone, vidíme 6 hodín ráno je až plus 20%. U 6 hodín večer je 16%. To znamená, že to je zásadný rozdiel. Ten striedač sa reálne spustí skôr. A tu sú zase tie už porovnania, dokonca v niektorých, v porovnaní s perkom je to až 31%. V prípade vlastne večerných hodín, aj ráno, v prípade N-typu je to 16 až 20. No a tu je vlastne spoľahlivosť modulov. Tento článok si viete nájsť, je to vlastne nezávislá štúdia, ktorá vlastne hovorí o tom, a to sú tie mikrokreky, ktoré som spomínal, ktorá hovorí o tom, že vlastne percentuálne najviac tých ako keby poškodení modulov dochádza k nim už pri výrobe. To znamená k tomu zalomeniu tej mriežky, zalomeniu toho kryštálu, ktoré práve tým, že tá bunka pri N-typu je tenšia, zhruba o 30%, tak tam je to riziko väčšie. To znamená, keď si zoberieme, je to ako zásadná informácia tým, že gro týchto poškodení je už z výroby. To znamená, nie pri transporte, nie pri životnosti elektrárne, ale už z výroby. Čo nám vlastne efekt je ten, že ten modul potom bude mať menší výkon, nakoľko nefungujú všetky bunky. A tu je aj dôvod, prečo. Tu vidíme vlastne naľavo, je ten tlak, ktorý som spomínal v tých výhodách, ktorý sme mali tých 10 výhod, tak vidíme vlastne naľavo, to je tzv. Z-kové prepájanie cellsov, ktoré je na všetkých vlastne Topconových N-typových modulov, kedy to ide ako uhlopriečka z hora dole. Vidíme vlastne. To vytvára, je to znázornené farbou, zvýšený tlak na tú mriežku. Kdežto pri back kontakte vidíme na obrázok napravo, je to zo spodu. To znamená, nejde to krížom, nejde to z hora dole a ten tlak je polovičný oproti vlastne Topconu. A toto je tiež zásadná vlastne technická vlastnosť, ktorá znižuje to riziko toho vlastne tej degradácie z dôvodu poškodenia vlastne buniek. Čo je v reálnej praxi častý prípad a hovorím papierovo, ako keď si pozrieme tie moduly, tie špičkové značky a špičkové produkty sú veľmi podobné, ale vlastne ten rozdiel v reálnych podmienkach je zásadný a toto je jeden z dôvodov. To znamená, to riziko, že dôjde k poškodeniu cellsov je zásadne nižšie pri našej technológii. Myslím, že môžem ešte spustiť obrázok, vlastne testovanie kvality. Tie moduly sú, to
testované samozrejme proti krupobytiu a tak ďalej. Myslím, že všetko z mojej strany. Já děkuji panu Čelovskému za prezentaci. Samozřejmě to, co už pan Čelovský říkal, ta technologie toho zadního svařování, toho backkontaktu je obecně nejúčinnější na světě. V těch žebříčkách pravidelně vydávaných se umísťuje na prvních místech. Je to určitě taky technologie, která v budoucnu bude využívaná právě kvůli kompatibilitě s ostatníma technologiemi. Takže určitě zajímavý panely, krásný vizuálně, na rezidence úplně parádní design. O porovnání těch technologií si můžete samozřejmě přečíst na našem blogu. A já bych ještě zmínil, že samozřejmě produkty HiMo X6 od Longy jsou už na našem e-shopu. Můžete si je projít, jsou tam různé velikosti od rezidenčních 445 po nějaký projektový 530, 580 i s detailníma popisama. Kdybyste měli nějaké dotazy, můžete směřovat na dotazy@memo.cz nebo umístit pod video, rádi zodpovíme. A já se budu těšit u dalšího webináře. A ještě jsem se zapomněl, samozřejmě, jestli máte nějaké dotazy, tak teď je čas je zodpovědět. Dáme tomu minutku. Myslím si, že asi dotazy nebudou. Tak jo, kdyby dotazy přišly, dopošleme vám mailem a asi to ukončíme. Děkuji panu Čelovskému, budu se těšit příště zase na viděnou. Ďakujem. A děkuji vám za účast. Mějte hezký den, nashledanou. Máte sa.